Poďme na to, takže tretia cena od šachového obchodu je to sice, to sú také, akože maličkosti sa to možno bude zdať, ale na to, že sme v druhej sezóne, tak myslím si, že môžeme byť veľmi šťastní. Bude takéto fajnové disco perečko, šachový obchod, keď pôjdete niekam podpisovať zmluvy, pôjdete podpisovať poistky, pôjdete podpisovať hypotéku na 30 rokov, tak už pero šachový obchod poviete, že mladá pani, ale ja som to vyhral v Chess Underground a to je šachové podsvetie a preto táto hypotéka musí ísť dole o 20 000 eur. Takže je to perečko a je to takáto fajnová kľúčenka, neviem, či to oni budú vidieť inak to, čo? Takto, keď to ja tu takto dám. Je to celkom pohode vidieť. A je to takáto fajnová kľúčenka. Ešte opačne máš tú kľúčenku, ale... Mám ju opačne, aha, mám ju opačne, tak to ju dám. Je to perečko a kľúčenka od šachového obchodu, dámy a páni, pre tretieho v poradí v našej líge na konci celej sezóny. Ma hráme teda, aby som to spomenul, na 7 kôl. Takže posledné kolo sa hrá 30. mája. Takže to je tretia cena.